pripravení už na úvod stretnutia. Pripravení sú aj Nemci, ktorí na úvodné buly postavili svoj útok číslo 2. Odštartovali majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji 2024. A pospíšil, bude musieť zvládnuť buly v obranom pásme, na ktorom bol pretlačený. A je z toho príležitosť, fantastický Škorvánek proti Alexandrovi Elovi. Momentálne myslím, že Nemci boli trošku aktivnejší a táto presilovka by nás mohla nakopnúť, pomôcť. Opäť Wisman, Pöderl, jeho zakončenie, ktoré tam na zadnej žrtke síce bolo tečované, ale mimo priestoru troch žrdí, čial tam Kahun, ktorý sa následne ocitol pred prázdnou bránkou. Škorvánka, respektíve back, Kai Wisman. No a v konečnom dôsledku zmetky pred našou bránkou. Kahun tam číhal veľmi dobre na zadnej žrdí, už potom v prvom teči. No a teraz Miller nešiel do zakončenia, namiesto toho hru rozkiaľ Lašk Mantinelu, tam je Tuomi. Jonas Miller a jeho zakončenie do pravého horného rohu bránky Stanislava Škorvánka. Nemecko dokázalo aj z tejto presilovej hry vyťažiť presný zásah. Ale to je presne to, my máme čistý puk, naozaj sme to a boli sme potrestaní gólom. Kompromisné zakončenie od Jonasa Millera, srdciara a ikony berlínskeho klubu. Treba uznať, že Nemci hrajú tú presilovku veľmi jednoducho, ale efektívne. Dobre, majú rýchle prihrávky, strieľajú na bránu, menia pohyb hráčov pred bránou, sú tam na bránu. Ešte potreboval možno pol sekundy viac času, to je Larik v obrovskej šanci po Slavkovského prihrávke a dávame gól! Nevyťažili sme z toho. Regenda, Fervári. Fervári, ho zakončenie zrazené. Dostáva sa k nemu Pospíšil. Pospíšil, nabíja Fervári mu, ktorý dáva gól! 2-2! Toto je to, čo potrebujeme. Silných hráčov. Strela na bránu. Paráda, 2-2. Takisto tí diváci opäť ožili. Výborná atmosféra a ja verím tomu, že budeme pokračovať ďalej. Prihrávka na Martina Fehervario bola trochu tečovaná. Ten puk rotoval, napriek tomu nespanikáril, nezaváhal. Videli sme, že nakoniec mu to padlo tam, kde bolo potrebné. Oprel sa do toho. Peterka. Peterkovú prihrávku odkopáva Čerešňák, ale naspäť ku Nemcom, ktorí dokázali streliť gól a vracajú sa do vedenia. Prihrávku čiali dvaja nemeckí hráči, Peter Čerešňák to od nich dokázal odpratať. No ale potom sa absolútne... No a diera v našom strede obrany po druhý raz v dnešnom zápase. Teraz nám pomohol kus šťastia, keďže Eli stratil stabilitu, ale to šťastie nám naklonené neostalo. No a puk sa dostal ku Markovi Michailisovi. A rodák z Mannheimu, bývalý hráč Vancouveru Canucks, dokázal streliť gól na 2-4. Cehlárik. Čerešňák to nemal na strelu z prvej, Cehlárik to vyskúšal. Grubauer mal puk mimo svoj dosah a následne dorážame z bezprostrednej blízkosti a strieľame gól. Využívame prasilovú hru a sme späť. Veľmi dôležitý gól. Frederik Tiefel zníženie na 3-4. Ešte raz Juraj Slavkovský. Pred rankou mal Libora Hudáčka a prišlo tam zakončenie, ktoré prepadlo cez Grubauera. Smerované k Liborovi Hudáčkovi, ktorý sa tam nachádzal pred bránkou. Ešte raz Rivíková prihrávka, Slavkovského zakončenie. Pokračovanie útočnej snahy. Juraj Slavkovský sa vymanil na Mantinelli. No a Libor Hudáček tam... Teraz Škorvánek musel reagovať aj na dvakrát. No a následne prihrávka pred poloprázdnu bránku. A odtiaľ prišlo zakončenie Leonarda Pöderla. Wisman vyhadzuje iba Hudáčkovi. Ale veľmi prudký puk od Libora Hudáčka, ktorý nespracoval Martin Fehervári. A Nemci spečatia svoje dnešné víťazstvo gólom do prázdnej bránky. Martin Fehervári už nestihol tento šprinterský súboj s naštartovaným Tobiasom Ederom. Tobias Edera je to prvý seniorský šampionát. Minulosti už bol kapitánom výberu do 20 rokov. No a teraz si to osladil aj presným zásahom dôležitom stretnutí. Takto hru zaviezli po Mantinelli do nemeckého pásma. Regenda sa vyslobodil od Mantinelu. Pekná prihrávka pred bránku. A Matúš Sukel strieľa znižujúci gól. Na štorného týmu z minulého šampionátu. Ale napríklad na štyroch turnajoch po sebe nechýbal vo štvrťfinále. To mi dvakrát áno. Čo sa však medaily týka, tá prišla po 70 rokoch.